Idem si uvariť palacinky. Palacinky z vody. Na palacinky z vody potrebujem vodu. To je základ. Tieto palacinky z vody nie sú samozrejme iba z vody. Použijem hladkú múku, trošku kryštálového cukru. Čudujete sa, ale áno, štipku soli. Pokiaľ nemám doma zrovna minerálku, tak použijem prdopeč. Prášok do pečiva. Stačí trošku. Vyhabarkujem, vykvedlačkujem, rozmiešam. Kým odhadnem tú správnu hustotu cesta, tak si rozpálim panvicu. Na panvicu kvapnem trošku oleja, a idem ďalej odhadovať množstvo múky. Stále málo, vyzerá, že dosť. Na rozpálenú panvicu nalejem cesto na palacinky. Musím si pomôcť týmto, lebo prvá a posledná palacinka nikdy nie je dobré. Z mrkvy. Palacinka, hotovo. Repete. A samozrejme, ako vždy, idem dorábať cesto, lebo ho je málo. Obraciam. Neobraciam! Tak toto sú naše palacinky, iba z vody. Teraz ich idem ponatierať džemom a posypať makom, pretože tak nám najviac chutia.